Príjemné sobotnejšie predpoludne, vážené dámy, vážení páni, milé kolegyne a kolegovia. Dovoľte mi, aby som vás privítala tu v kráľovskej sále z Volenského hradu, na ktorom sme sa dneska zišli pri príležitosti 20. výročia Pamiatkového úradu Slovenskej republiky. Toto pre nás netradičné podujatie, online prenos z moderovanej živej diskusie, vám prinášame vo chvíli ťažkej situácie pre ochranu pamiatok na Slovensku. Dúfam, že budete všetci spokojní a strávite s nami príjemnú hodinku. Dámy a páni, určite so mnou súhlasíte, že ochrana pamiatok je špecifický druh ľudskej činnosti, ktorý nevznikol zo dňa na deň ani na zelenej lúke. Dnes má za sebou vyše 200-ročný zápas kultúrnych elít spoločnosti v celom európskom priestore, ktorí sa snažili o to, aby dedičstvo predkov bolo uznané ako hodnota. Ako hodnota, ktorú je treba chrániť a aby tento proces ochrany bol verejným záujem celej spoločnosti. Aby tento verejný záujem bol deklarovaný v právnych predpisoch a aby bol inštitucionalizovaný. Aby v týchto inštitúciách pracovali vzdelaní ľudia, ktorí sú ochotní hájiť hodnoty kultúrneho dedičstva aj v neprajnej alebo len ľahostajnej spoločnosti. Hrstka pamiatkárov po druhej svetovej vojne, ktorí pracovali na poverenictve školstva a osvety okolo Alžbety Günterovej Majerovej a Vladimíra Wagnera, videli obraz vojnovou kataklizmou poznačeného Slovenska. Prežili si krutý zápas o kultúrne hodnoty poznačené prechodom frontu a bezúzdným rabovaním, hlavne miestnym obyvateľstvom. Cítili potrebu zriadenia inštitúcie, ktorá bude chrániť pamiatky Slovenska. Mali šťastie, že vtedajší povereník Ladislav Novomeský ich chápal a počúval. A chápal potrebu zriadenia tejto inštitúcie. Vo chvíli, keď bola podpísaná zriadovacia listina Pamiatkového ústavu v marci 1951, už bol síce vo vyšetrovacej väzbe ako buržoázny nacionalista, ale podstatné bolo, že Pamiatkový ústav vznikol. Vznikol a prežil ďalších 71 rokov. Pamiatkári, ktorí v ňom pracovali, naozaj v ťažkých podmienkach budovali ochranu pamiatok alebo pamiatkovú starostlivosť, či ak chcete monumentológiu, ako samostatnú vedeckú disciplínu. Za tých 70 rokov máme veľa rôznych medzníkov, ktoré by sme si mohli pripomenúť. Napríklad terénny prieskum pamiatok, z ktorého výsledkom bol súpis pamiatok na Slovensku. Publikácia, ktorú dodnes máme v úcte na svojich policiach a dodnes ju používame. Prijatie prvého pamiatkového zákona o kultúrnych pamiatkach v roku 1958. Alebo odvážne vystúpenie pamiatkárov v roku 1968, keď verejne priznali, že pamiatkový fond na Slovensku je v kritickom stave. Alebo keď sa pamiatkári učili, že pamiatkové výskumy sa dajú robiť len spoluprácou odborníkov z rôznych expertov z rôznych oblastí, že pamiatkový výskum a vôbec poznanie pamiatkového fondu je interdisciplinárna záležitosť. Potom prišli roky, keď sa pripravoval ďalší zákon, zákon o štátnej pamiatkovej starostlivosti, a keď bol na konci roku 1987 prijatý, platil necelé 2 roky. Prišla nežná revolúcia, rozpad komunistického režimu a s ním aj zánik podmienok, v ktorom bol tento na tejšiu dobu moderný zákon pripravený. Prišli 90. roky, rozpad republiky, zmenil sa systém verejnej správy a regionálne pamiatkové orgány, ktoré dovtedy patrili pod národné výbory, zrazu hrozilo, že prestanú existovať. Stali sa preto pobočkami Slovenského ústavu pamiatkovej starostlivosti. Vznikla pomerne silná inštitúcia s 21 pobočkami vo všetkých kútoch Slovenska a zdalo by sa, že takáto veľká inštitúcia už bude rešpektovaná, že bude mať v spoločnosti svoju váhu, že teraz, keď už je spoločnosť slobodná, budujeme demokratickú spoločnosť, že ochrana pamiatok v nej bude mať patričné miesto. Ale nebolo to tak. Zákon o štátnej pamiatkovej starostlivosti nebol novelizovaný tak, ako napríklad v českej časti republiky a ľudia okolo ochrany pamiatok hľadali nový vlastný model
pre ochranu slovenského kultúrneho dedičstva. A ako to všetko vlastne bolo, o tom nám porozprávajú dnešní hostia. A ja vás prosím, aby ste ich privítali. Takže ja otváram teraz takú malú diskusiu, pri ktorej sa porozprávame s našimi hostiami o uplynulých 20 rokoch existencie Pamiatkového úradu, ale začneme takým krátkým vstupom, aby sme si navodili atmosféru 90. rokov, pretože v tejto atmosfére vlastne vznikla myšlienka vytvoriť nový pamiatkový zákon a vytvoriť novú inštitúciu. Ale dovoľte mi, aby som vám na úvod predstavila našich ctených hostí. Začnem dámami. Takže vítam pani doktorku Katarínu Kosovú, bývalú riaditeľku Pamiatkového úradu Slovenskej republiky, ale aj riaditeľku Pamiatkového ústavu, predtým riaditeľku štátnych reštaurátorských ateliérov, ktorá v podstate celý svoj profesný život prežila v oblasti ochrany pamiatok, čo je obdivuhodné. Ďalej vítam pani inžinierku Kristínu Markušovú, ktorá je riaditeľka Krajského pamiatkového úradu v Košiciach a taktiež odčia svojich štúdií pracovala v oblasti ochrany pamiatok na krajskom, respektíve regionálnom stredisku v Košiciach. Takže vítajte. Ďalej je tu pán doktor Peter Maráky, etnograf, múzejník, ktorý v posledných rokoch pôsobil ako šéfredaktor revue Pamiatky a múzea, ale v slovenskej spoločnosti je známy hlavne ako riaditeľ Slovenského národného múzea, predtým rôznych iných múzeí, aj potom. Proste je to taký večný múzejník, ale tiež je jeho osud spojený s pamiatkovou starostlivosťou, o čo nám určite porozpráva. Vítajte. A na záver tu máme pána doktora Zdeňka Váchu, ktorý je riaditeľ Národního památkového ústavu územného odborného pracoviska v Brne. Teraz som to povedala tak československy. Ale je to síce kolega z Čech, ale jeho osud je úzko spätý so Slovenskom, pretože študoval na Univerzite Komenského v Bratislave. Jeho pôsobisko v 80. 90. rokoch bolo na štátnom ústave pamiatkovej starostlivosti, čiže najprv na krajskom stredisku, potom v centre a dokonca ste ešte externe prednášali na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Takže vítajte. Dámy a páni, takže poďme mi do toho konca 90. rokov a povedzte mi, kde ste vy v tom čase boli? Aké boli nálady spoločnosti? Ako ste prežívali svoj profesný život? Čo ste cítili, že by sa mohlo ďalej stať? Nech sa páči, kto môže... Pán doktor Maráky začne, nech sa páči. No. Vy ste boli vtedy už na ministerstve? No, ja som prišiel na ministerstvo po voľbách v roku 1998, teda po tom období mečiarizmu. A musím povedať, že je dobre si ozrejmiť, aká tá situácia spoločenská bola. Aj keď ten rok 89 bezprostredne by sa zdal, že nebol nejaký zásadný medzník, nevyšiel vtedy nový zákon a tak ďalej, ale zmenila sa spoločenská klíma, najmä reštitučné zákony a nakoniec aj... zmeny v ekonomickom klasifikovaní prostriedkov, ktoré sa investovali do obnovy pamiatok, pretože z dovtedajších prevádzkových prostriedkov sa zrazu z večera na ráno museli stať investičné prostriedky, ktorých v súvislosti s transformáciou ekonomiky štátu na trhové hospodárstvo a odklon od plánovitého hospodárenia bolo samozrejme úplne minimalizované. To paradoxne spôsobilo... vlastne zhoršenie situácie oproti 80. rokom. No a navyše tu bola taká tendencia k autokracii, ktorá sa v tom rezorte kultúry veľmi prejavila práve v tých rokoch tej Mečiarovej vlády 94 až 98, čo vyvolalo, alebo teda ako spôsobilo nebývalú jednotu celého toho politického spektra od ľava cez stred až doprava a vyvrcholilo v tej veľkej koalícii prvej Dzurindovej vlády. Hovorím to preto, lebo to spôsobilo najmä
prostredníctvom osoby vtedajšieho ministra, ktorým bol Milan Kňažko, ktorý radikálnym spôsobom teda zasiahol do personálneho obsadenia aj ministerstva, aj priamo riadených alebo zriadovaných inštitúcií. A čo sa týka ministerstva, zvolil dovtedy nie veľmi rozšírený spôsob alebo zavedený spôsob výberu obsadzovania tých úradníckych funkcií, že ich hľadal medzi aktívnymi vedúcimi pracovníkmi alebo inak aktívnymi pracovníkmi tých jednotlivých špecializácií. Proste odborníkmi. No teda medzi odborníkmi, alebo teda presnejšie odborníkmi z praxe. A navyše, ako tak to je už také osobné, jeho povahovou vlastnosťou bolo, aby mohol šéfovať múdrym ľuďom, on sám hovoril, múdrejším ako je on sám. No, tak neviem, či to tak bolo, v každom prípade to bolo veľmi motivujúce na to, aby sme mali odvahu robiť aj zmeny. No a navyše sme zistili, aspoň to už sa týkalo tej našej oblasti, že vlastne to kultúrne dedičstvo ako pojem v tej terminológii byrokratické alebo úradnícke vlastne ani neexistoval. My sme ho našli iba dvakrát v dvoch odsekoch Ústavy Slovenskej republiky a bolo treba vlastne odpovedať na to, že no dobre, vieme, že kultúrne dedičstvo je verejný záujem a že každý občan je povinný sa starať o tento verejný záujem a rešpektovať ho, ale že čo to je, to vlastne vydefinované nebolo a aj ochrana toho, čo sa pociťovalo ako predmet alebo objekt kultúrneho dedičstva alebo o obsah, tak to bolo chránené legislatívne rôznymi zákonmi, ako je to žiaľ dodnes. A my sme najprv urobili taký pokus, ktorý mal krátke trvanie, vydať zákon o ochrane kultúrneho dedičstva. To nám zamietli veľmi rýchlo legislatívci. Tam malo byť kultúrne dedičstvo ako celok, všetky jeho zložky, tak myslíte? Takto. My sme sa nakoniec rozhodli, že jednoduchšia cesta bude, aby sme nenápadným spôsobom podsunuli zákonodarcovi Národnej rade na schválenie deklaráciu, ktorá by vlastne vydefinovala obsah toho pojmu kultúrne dedičstvo a stala sa tam východiskom pre ďalšiu tvorbu špecializovaných zákonov, čo sa aj stalo. No a naviac, no to už potom poviem, keď budeme hovoriť o príprave toho zákona. Ja som len chcel tú situáciu vykresliť. V tej situácii bolo jasné, že najmä v tej oblasti pamiatkovej starostlivosti, vtedy sa veľmi presadzoval názov ochrana pamiatok, aby tá záväznosť bola citeľnejšia. Ja si ale nemyslím, že by sme sa mohli aj vrátiť k takému širšiemu pojmu starostlivosť, aby aj radový občan mimo dodržiavania zákonov myslel na tie hodnoty. No, bolo jasné, že jeden z tých zákonov, ktorý potrebuje zásadnú zmenu, je zákon o ochrane pamiatok. Áno. My vlastne sme si ešte stále nedefinovali, aký je rozdiel medzi pamiatkovou starostlivosťou a ochranou pamiatok. Napríklad v nemeckom jazyku je to tiež rozlíšené, Denkmalpflege a Denkmalschutz, ale v podstate neviem, či niekto vie, čo to znamená, aký je v tom rozdiel. Ale nemusíme sa tým teraz zaoberať, možno je to taká téma na nejaké vedecké bádanie do budúcnosti. Ale vlastne atmosféra na ministerstve kultúry, keď bol ministrom pán Milan Kňažko, možno ju nazvať tvorivou a slobodnou, alebo takou plnou nádejí na nejakú zmenu, čo je pozitívne. Ja som veľmi rada, že ste spomenuli aj tie širšie okolnosti, pretože my často zabúdame, že aj ochrana pamiatok je vlastne disciplína, ktorá sa rozvíja v nejakých konkrétnych spoločenských, politických, ekonomických, kultúrnych podmienkach. Že my sa stále zaoberáme tými jednotlivými pamiatkami, územiami a proste riešime tie svoje odborné témy a akoby zabúdame na ten všeobecný kontext, ktorý nás pritom veľmi ovplyvňuje. Nie len inštitúciu, ale aj osudy jednotlivých pamiatkárov. Čiže vždy je potrebné naozaj vnímať ochranu pamiatok v kontexte tej celospoločenskej situácie. Takže ďakujem za to. Môžeme ísť ďalej, pani riaditeľka? No, ja by som snáď toto doplnila, keď hovoríme o tom kontexte, o takú tú nádej, ktorú priniesol ten rok 89 a to bola tá mnohorakosť, mnohostrannosť, v ktorej sme mohli fungovať.
A keďže ja nemôžem nezačať toto spomínanie tým pôsobením v štátnych reštaurátorských ateliéroch, čo bola v podstate inštitúcia, ktorá nepriniesla až toľko radosti reštaurátorskej disciplíne, pretože jednoducho štát sa rozhodol v istých rokoch, myslím v 70., kedy túto disciplínu z rôznych a ekonomických pohnutok proste uzavrieť do inštitucionálneho rámca. A teda reštaurátori, ktorí majú status výtvarných umelcov, tak jednoducho sa dostali do situácie, že stali takýmito bežnými zamestnancami. A to naozaj nebolo pre tú disciplínu veľmi dobré a pre tých ľudí samotných. Takže oni to cítili ako trvalú frustráciu a preto vlastne ten rok 89 bol veľmi dôležitý aj pre nich, aby sa oni mohli vlastne osamestatniť a začať v takomto pluralitnom spôsobe žiť a to vlastne si myslím, že bolo veľmi dobré. To, čo na záver sa z toho nejako vyvinulo, nebolo úplne šťastlivé v tom, že jednoducho tá disciplína, a tomu sme my verili, sa môže rozvíjať v rôznych prostrediach. A tie prostredia majú každé svoju funkciu v tej spoločnosti. Čiže tá štátna inštitúcia je tá, ktorá má za úlohu proste pomáhať v tých situáciách, kde proste to ekonomické prostredie ako není až také aktívne, lebo jednoducho tí ľudia sú motivovaní trošku inými vecami. No a keď potom človek prechádzal tými jednotlivými etapami a týchto 90. rokov, tak to, čo bolo veľmi dôležité pre samotnú ochranu pamiatkového fondu a potom môžeme zmeniť to, prečo sa tá starostlivosť zmenila na ten širší pojem, lebo to je tiež zase spoločenský výklad a aj taká istá spoločenská skúsenosť. Jednoducho, vtedy bolo veľmi dôležité tú disciplínu nejakým spôsobom spojiť, pretože naozaj to rozdelenie bolo po Slovensku, malo tie dve zásadné roviny. Jedna bola na tom centre, kde v Bratislave boli kvázi tie jednotlivé odbory, ktoré sú a participujú v tom multidisciplinárnom svete pamiatkovej ochrany, boli zastúpené odborníkmi, ale žiaľ tie krajské strediska a okresné pamiatkové stavy, to boli investičné proste situácie, inštitúcie. Čiže tam bolo treba vlastne túto transformáciu robiť, pretože, tak ako vravá kolega Maraky, sa proste zmenili aj tie vzťahy vlastnícke voči veciam, do ktorých sa investovalo a tak ďalej. Čiže toto bol jeden z tých aspektov, ale to následne, keď sa urobilo zase ten koncept tých 21, teda ono ich pôvodne malo byť 37, pokiaľ si pamätám, tých samostatných pamiatkových pracovisk, tie zase nedisponovali takým profesionálnym kádrom. A keďže vtedy visela vo vzduchu tá nové návrh územnosprávneho členenia, a to bolo za tej tretej Mečiarovej vlády, tak my sme sa nad tým uvažovali, že naozaj to zjednocovanie síl je dôležité, predsa len koncentrácia tých odborníkov na tej krajskej úrovni a vtedy my sme vlastne vygenerovali ten obraz tejto inštitúcie, že sa sformovalo 11 regionálnych pracovisk a nakoniec vlastne územnosprávne členenie do dneska je 8 krajských miest, ale my sme sa skôr na to dívali z toho nášho odborného hľadiska aj s ohľadom na rozsah pamiatkového fondu, ktoré bol treba obstarať aj na tie veľmi silné historické regióny Spíšu, Gemera, potom ten juh Slovenska bolo treba nejakým spôsobom formovať. Čiže toto sú tie okolnosti rôzne, ktoré do toho vstupujú, a keď hovoríme o starostlivosti a o ochrane. Nám sa naozaj v tej chvíli, a naozaj dneska tá skúsenosť ukazuje, že tak asi ľudia nepochopili veľmi úplne do hĺbky, že ochrana je ten strešný pojem, že ten zahŕňa nielen definovanie základných pojmov, ale až po tú každodennú starostlivosť, kdežto zákon o starostlivosti je zákon len vlastne o tej našej aplikačnej praxi, ako by som to povedala tým právnickým jazykom. Čiže je veľmi dôležité si uvedomiť, že ochrana tá prekrýva od tej identifikácie, od vyhľadávania až potom po to riešenie jednotlivých tých interpretačných prezentácií ďalšieho života tých pamiatkových objektov už tak, ako to život proste nastoluje. Takže naozaj vtedy tá diskusia smerovala k tomuto širšiemu zavedeniu pojmu a nemyslím si, že by sme sa my išli až tak veľmi inšpirovať pre ten pojem do zahraničia. To naozaj vzniklo z toho, že sme chceli dať ten širší rámec a myslím si, že to vlastne bolo tak
aj nadväzovalo na to, čo si spomínal s deklaráciou o kultúrnom dedičstve. Lebo bolo potrebné povedať ten jeden všeobecný rámec a z neho potom predsa sa sformovali potom jednotlivé zákony. A ten koniec tých 90. rokov bol naozaj teda, to, ako musím povedať, dosť tristný v tom, že tá inštitúcia prechádzala naozaj už takými tými, až by som povedal, s takými historickými organizačnými zmenami, lebo naozaj za pol roka, za tri štvrte roka meniť a rozširovať inštitúciu priam až takým kontradiktorným spôsobom, lebo pamiatkový ústav sa potom zmenil také, takú veľmi mega inštitúciu, v ktorej teda boli zahrnuté dokonca aj pamiatková inšpekcia, čo teda je absolútne z právneho hľadiska proste úplne nelogické. Vytvoril sa tam akýsi ústav krajiny, čo samozrejme, keď si opomeniem od toho, čo vlastne bolo konkrétne naplnenie tej časti, tak samozrejme je to dobré, veď aj dneska sa usilujeme o to, aby o kultúrnu krajinu sme sa nejakým spôsobom viacej starali, ale toto všetko boli len také proste plané pokusy, ktoré potom očistiť tú inštitúciu a vrátiť ju na tú jej, by som povedala, pravovernú cestu, lebo to je vždy veľký problém, aby ona neuhla ako spoločensko-vedná disciplína v nejakej aplikovanej podobe, má v tom problém, že ona veľmi reaguje samozrejme na tie spoločenské nálady, na spoločenské tendencie. No, takže potom sme sa veľmi usilovali o to, aby sme sa vrátili k tej samej podstate, aby bolo jasné, že úlohou štátu je starať sa o to, čo považujeme za to tzv. Rodinné striebro, že to sú veci, ktoré sa tu musia zachovať pre budúce generácie a na to teda potrebujeme jednu silnú inštitúciu, ktorá bude vybavená, však keď sa niečo formuje, tak sa to formuje v týchto nádejach, ktorá potrebuje na to vybavenie a takisto, aby sa vytvoril nejaký fond, ktorý bude potom aj potenciálne proste tie úlohy pomáhať naplňať. A potrebuje hlavne kompetencie. No, tak to áno, potrebuje kompetencie, ale to s tými kompetenciami, ono sa to niekedy tak ako, by som povedala, nechcem povedať slovo preháňa, ale tak nám naozaj, keď sme formovali tú ideu s tými kompetenciami, nám išlo o to, aby sme, nie že kompetencie, akože mám tú sílu a mám tú pečiatku, za ktoré nás vždycky tak ako niepekne niekedy sa na nás dívajú. My sme chceli byť partnermi do debaty. My sme chceli len tú pozíciu v tom 98. keď sme sa tými myšlienkami zaobrali, aby tí ľudia, ktorí už za to prvé 10 ročie slobodné sa rozhodli svoju profesionálnu cestu venovať tomuto odboru, tak aby tá ich práca nebola, a teraz použijem to slovo, ktoré sa hanlivo požíva, no to je také pánske huncúctvo, to sa tu také panie radi zabávajú a majú to takú príjemnú proste prácu, ale to ako netreba brať až tak ako úplne vážne. Naopak, my sme si veľmi priali, aby už tam začínala byť masa ľudí, ktorí končili vysokú školu a oveľa väčšom počte, jednoducho, aby títo ľudia, ktorí majú tie vedomosti, mali aj to právo tieto svoje vedomosti uplatňovať a vďaka ním samozrejme nemusíme sa hneď ospravedlňovať v momente, že no však iste sa niečo zlé stalo. Nie, jednoducho títo ľudia majú právo, tak ako keby sme felčiarov stále nechávali felčiarmi a títo rozhodujú, ale lekárov by sme nepustili. Čiže tu naozaj išlo o to dať dôstojnosť tej disciplíne, dať jej spoločenské postavenie, ale nie samozrejme to, ktoré by bolo nejaké výsostne nehovorím represívne, ale proste ako tvrdé. Proste sme len sa chceli dostať do toho spoločenského dialogu ako jeden partner, ktorého sa táto téma dotýka, má to oficiálny názov dotknutý orgán. To o tom, ako to bolo v praxi, ako tí pamiatkári v rámci pamiatkového ústavu mohli, nemohli, smeli, nesmeli vlastne zasahovať do ochrany pamiatok. O tom by nám mohla povedať pani Markušová, pretože ona stála za tým plotom tej stavby. Povedzte nám, ako to bolo. Tak toto bol globálny pohľad, letecký, potom taký z vysokej veže. A ja poviem tú našu žabiu perspektívu, lebo veľakrát sme si tak pripadali. Keď sme od roku 92 sa stali zamestnancami pamiatkového ústavu, tak odrazu bolo vidieť, že
nie len jeden metodik bol na každom regionálnom stredisku. Odrazu tam bolo oveľa viac ľudí, ktorí aj mali potenciál, aj sa chceli na tom podieľať. A dokonca v tej porevolučnej eufórii to boli veľmi príjemné roky, pretože naozaj aj stavebníci, aj mestské úrady sa na nás obracali a my sme mali možnosť sa uplatniť. Aj keď, musím sa priznať, že keď niekedy siahneme do archívu a prečítame si nejaké podklady, nejaké vyjadrenie, tak dnes by sme sa na tom chechtali. Tam nie je žiaden odkaz na zákon, žiadne nič na základe čoho to vydávame. To je proste také entuziastické, nadšené vyjadrenie, ktoré no, aj sa tak uplatňovalo. A veľmi, veľmi, veľmi záležalo na lokálnych okolnostiach toho, ktorého pracoviska alebo mestskej samosprávy alebo štátnej správy, pretože my sme mali v Košiciach dosť špecifickú situáciu. Všetko fungovalo na príkaz súdruhov a to sa tak potom tí súdruhovia premenovali na pánov a fungovalo to tak naďalej. Stavebný úrad vydal stavebné povolenie tomu, komu bolo treba. Ústredný, teda orgán pamiatkovej starostlivosti, ten kultúrny referent, teda referent na odbore kultúry, ktorý vydával záväzné stanoviská na základe našich odborných podkladov, ten ich zohľadnil alebo nezohľadnil. Stalo sa nám napríklad, že napísali sme podnet na tohto kolegu, ktorý sedel na okresnom úrade, že na tej a tej ulici je 10 reklám, takých, ktoré sú nepovolené, vyrástli tam. No a keď sme to išli skontrolovať o nejaký mesiac, tak nám povedali, no ale my sme už zaplatili. Reklamy ostali. Súdruh bývalý, terajší pán si ich obišiel a povedal, no viete, pamiatkári nám dali taký podnet, ja by som to mal riešiť, ale ako mohol by som sa tým zaoberať aj neskôr, len viete, no môžem s tým mať nepríjemnosti. Vybavilo sa to. A obyčajne tá naša žabia perspektíva bola taká, že my sme sa mohli veľmi dobre dostať do kultúrnej pamiatky, teraz hovoríme viac o budovách, nie o Madonách, v tom momente, kedy si ten vlastník alebo stavebník od nás vyžiadal to prvé tie odborné podklady pre záväzné stanovisko okresného úradu. Vtedy sme to mohli poriadne pozrieť do každého kúta, dvihnúť každé PVC, pozrieť sa na všetko, napísať podľa svojich schopností viac alebo menej kompetentné odborné podklady, niekoľko stranové. Samozrejme, nemali sme právomoci predpisovať nejaké výskumy, ale mali sme možnosť napísať, čo všetko by sa pre tú obnovu, pre ten účel malo urobiť. A potom to doputovalo na ten okresný úrad a okresný úradník vydal záväzné stanovisko, ktoré niekedy malo len 3 riadky. Čo bolo veľmi dobré, pretože v tých troch riadkoch sa odkázalo na naše odborné podklady, že tie a tie podľa toho. Horšie bolo, keď to išlo iným smerom a malo to 7, 8, 9 riadkov, odignorovalo požiadavky alebo tie odporúčania alebo vyjadrenia, všeli, ako sme to nazývali v odborných podkladoch, a dalo nejaké podmienky vlastníkovi, ktorých potom zohľadnil alebo nezohľadnil. Vlastník potom bol zase disciplinovaný, predložil nám takú kopu projektovej dokumentácie, my sme sa z ňou zabávali, urobili sme zase odborné podklady pre záväzné stanovisko a to záväzné stanovisko zase malo možno 3-4 riadky, odsúhlasilo projektovú dokumentáciu bez ohľadu na naše požiadavky na prepracovanie. A to bolo vlastne ten limit, kedy my sme sa ešte k pamiatke dostali. Ako náhle na to záväzné stanovisko, na základe toho záväzného stanoviska orgánu pamiatkovej starostlivosti, stavebný úrad vydal stavebné povolenie, už sme sa mohli pozerať iba spoza plota, pretože sme neboli orgán. A to bola v tých nepriaznivých okolnostiach, a v Košiciach toho bolo dosť veľa, to bola zvyčajná takáto tradícia, že orgán so stavebným úradníkom vošiel do ohradenej stavby a my sme sa zvonku dívali, ako niečo búrajú, ako niečo vynášajú, pozerali sme, čo vo fúrikoch je v tej suti. A keď sme napísali upozornenie, psí hlas do nema nedôjde, karavana ide ďalej a tak ďalej,
Dostali sme dokonca na jeden z našich podnetov na Ministerstvo kultúry aj takú písomnú odpoveď, že ale ten okresný úrad, ten má na to globálnejší pohľad a ten sa nezužuje na tie naše také drobné požiadavky, ktoré by sme chceli a on musí zohľadniť aj iné požiadavky. Takže my máme dať odborné podklady a on má povinnosť počkať, kým ich dostane a až potom vydať. Problematické boli jedine záväzné stanoviská, ktoré vydal predtým, než dostal naše. To, že ich nezohľadnil, bola jeho vec. Takže viem, že mnohí pamiatkári potom prijali ten nový zákon ako také obtiaženie, že tak teraz glotové chrániče si všetci ušijeme a potom budeme rátať doručenky a počítať dátumy na kalendári, kedy je čo pravoplatné, kedy sme čo oznámili a tak. Ale a viem, že hovorím za všetkých košických kolegov, ktorí sme vtedy boli na pamaťáku, tak my sme to prijali s veľkou radosťou a satisfakciou, lebo konečne, nie že sme boli partneri, ale nemohli nás vynechať. To bolo ešte dôležitejšie. Už nás nemohli vynechať. To bolo to, tá esencia, ktorú sme, za ktorú veľmi radi počítame doručenky, počítame dátumy, počítame dni. A je tu ešte jeden aspekt, ktorý je tiež do našich radov, taký sebakritický. Vrátim sa trošku k tomu, čo som povedala, že si tak akože s úsmevom čítam tie naše vyjadrenia. Veľmi ťažko si mnohí pamiatkári zvykali na to, že sa tá ochrana pamiatok nerobí na báze entuziazmu a toho, čo sa mi páči. Ale že každý si musí ten svoj názor odôvodniť. Je taká povinná časť rozhodnutia, kde treba napísať presne, z čoho ten orgán vychádzal. Takže my sme sa veľmi tešili v apríli 2002, že sme sa stali orgánmi. Ja stále hovorím, že pamiatkári majú dnes na svojej strane len zákon a vedu. Hej, to je to jediné, čo im vlastne dáva tú moc, a aby uplatnili tie svoje kompetencie, čiže skrz ten zákon vyjadri tie svoje vedecké postoje. Pán doktor Vácha, vy ste po rozpade Československa ušli zo Slovenska do Čiech, teda na Moravu do Brna. A tam v českej časti bývalého Československa zákon o štátnej pamiatkovej starostlivosti prejavil prekvapivou životnosť, cituje Michala Novotného, a v podstate po mnohých novelách platí dodnes. Je to dobré alebo zlé? Vy mne odvádíte od tématu 90. let, ale dobře. Je kľudne, môžete pokračovať. Je to dobré, ten důvod, proč existuje zákon z 87. roku, který byl společný, tedy vlastně to byla totožná dikce toho zákona, jenom v jiném jazyce, tak ten důvod, proč přetrvává tento zákon, není určitě nějaká pieta, ale je to fakt, že v těch letech, které nastaly po, řekněme, 89. roce, bylo tolik změn, které vedly k různým modifikacím, a k těm bych se možná potom ještě vrátil, toho systému památkové péče v České republice, ale nikdy nenastala ta konstelace, která byla právě na Slovensku, že se sešly tedy ty faktory, které dovolily, aby se ten zákon změnil, aby vznikl nový zákon. Musel být někdo, kdo měl nějakou myšlenku a dovedl ji zdůvodnit pochopitelně, nějak argumentovat. A musela být i ta druhá strana, která dovedla naslouchat a posléze i akceptovat teda tu, řekněme, radikální změnu toho názoru. A potom samozřejmě musela být i ta politická situace, myslím teď poslance a teda ten zákonodárný proces, který nakonec teda vedl k tomu výsledku, ale to jsou ty faktory, které do toho vstupují a musí být všechny najednou. A v České republice do dnešní doby tato situace nenastala. Byly pokusy o ten zákon je mnohokrát už drobně novelizován, pochopitelně. Byly pokusy o zásadnější modely, o zásadnější změny toho modelu.
ty rovněž tedy neuspěly a potom bylo několik pokusů, myslím, že tři byly takové masivnější o nový památkový zákon, ale opět tedy změna, řekněme, vládní garnitury nebo změna nějaké situace to nedovolila, aby to tedy bylo realizováno. Takže žádná pieta, ale přetrvávání modifikované verze zákona v uvozovkách předrevolučního, který nějak funguje, ale ta diskuse pochopitelně pořád probíhá a je to otázka tedy budoucnosti, jestli někdo zase přijde s něčím, co bude těmi ostatními stranami akceptováno. Je to neustálý proces, v 90. letech, já si pamatuju, první krok musel být, že se odpoutáme od krajských úřadů, krajská střediska státní památkové péče a ochrany přírody, to byla ta struktura, která podléhala těm krajům. Dalším krokem bylo, že se odpoutala ochrana přírody, to bylo přátelské, tedy to, ten rozchod byl harmonický. Nakonec se ukázalo, že ta památková péče není tak společensky, řekl bych, etablovaná, jak v té době byla ta ochrana přírody, jelikož ten diskurs na téma ochrana přírody a hlavně životní prostředí obecně i v souvislosti patrně tedy s tou ekologickou situací, která spěla teda do nějakých špatných konců, takže tam to bylo daleko výraznější, ta ochrana přírody se etablovala a adaptovala daleko rychleji na toto. Dalším takovým stupněm nebo další taková modifikace, která musela nastat, to byly ty změny společenské související s vlastnickým právem, byly to ty restituce, které potom nastaly a které teda do toho vnesly zase další teda faktory toho soukromého vlastnictví. Předtím to, jak říkala Tina, nebylo moc rozlišováno, pokud ten okresní tajemník to nějak byl schopen zajistit, tak se nedbalo na toto. No a teda další věc byla, že potom to souviselo teda s tou situací zákonou, že se začalo diskutovat o tom, jaký by mohl být tedy ten další model. Opět otevřela se okna do Evropy, takže jsme měli možnost poznávat částečně i v praxi ty systémy v těch jiných zemích, takže jako nějaká inspirace nebo nějaké modely se hledaly. No ale nakonec to nedospělo aspoň tedy u nás k nějakému takovému zásadnímu řešení a velmi podstatná byla v těch 90. letech právě diskuse, když se stala ta krajská střediska přestala existovat, tak to přešlo, jmenovalo se to v Brně Státní ústav památkové péče v Brně, bylo to pro Jihomoravský kraj a tehda, jelikož ta politická situace tomu přála, tak ti hejtmani, krajští hejtmani v té době byli tak silní, že chtěli dokonce změnit ten model tak, aby znovu se ta památková péče aspoň částečně vrátila pod ty kraje a to tím, že si chtěli vzít v České republice, v současné republice pod Národním památkovým ústavem 100 státních hradů a zámků, přibližně plus minus 100. No a právě ty kraje měly zájem, aby se oddělila ta odborná památková péče od správy těch hradů a zámků, jelikož v tom viděli pochopitelně nějaký benefit, co se týče turistického ruchu, příjmu a podobně. To nenastalo sice, ale byla to turbulentní doba, kdy právě takovýto zápas tedy probíhal a dopadlo to tak, že tedy v České republice, jak bylo tedy i na Slovensku, pořád je takzvaná dvojkolejná památková péče. My máme teda ten odborný mandát, to znamená Národní památkový ústav je na jedné straně správcem té plus minus stovky státních hradů a zámků, ale na druhé straně je tou odbornou složkou státní památkové péče a podobně jako na Slovensku. U nás teda to došlo zase k dalším změnám, takže vznikly takzvané trojkové obce, to jsou obce s rozšířenou působností, kde je právě ta výkonná složka státní památkové péče doteď. Potom další stupeň jsou kraje, krajské úřady, kde je výkon státní památkové péče pro kategorii národních kulturních památek. To je také rozdíl, tady je všechno na Slovensku národná kulturná památka,
U nás je teda pořád ta kategorie národní kulturní památky jako ta výběrová, no a potom je teda součást toho systému Ministerstvo kultury, jelikož od těch krajů se ty jednotlivé, je ta jednotlivá pracoviště dostaly teda do rezortu kultury, což byla ta, teda ta změna, která proběhla i tady. Takže to je tak v kostce. No a potom ten zásadní rozdíl, ten rok 2002-2003, pardon, byla ta změna, že u nás vznikl teda ten velký národní památkový ústav jako jedna instituce. Řeklo se, že musí to být jedna velká instituce, Národní divadlo, Národní galerie, takže musí vzniknout Národní památkový ústav, což teda vznikl. Mělo to svou logiku. No ale ten model té takzvané dvojkolejnosti zůstal zachován a je dodnes, na rozdíl tedy od toho slovenského modelu. Ďakujem pekne. Ja som sa v tom trochu stratila, zdá sa mi to dosť komplikované, ale vráťme sa mi teda do toho obdobia, keď nastala vhodná politická, spoločenská situácia. Vhodná situácia v tom rezorte kultúry a stretla sa zase nie veľmi veľká skupina ľudí, ktorí začali písať ten zákon. Kto to bol? Ja k tomu chcem ešte povedať, to nadviažím na to, čo kolegovia, najmä Zdeno Vácha, hovoril, že samozrejme boli aj nejaké východiska, aj politické museli byť. Viete, keď sa zákony pripravujú, tak v programovom vyhlásení vlády sa musia načrtnúť dôvody. A ten dôvod v súvislosti s ochranou pamiatok bola odpolitizovať a demokratizovať. No ale musím povedať pravdu, že my sme pri realizácii toho zákona ešte sa dostali aj do situácie, kedy sme chceli centralizovať, čo bolo vtedy, by som povedal, totálne proti tendenciám, ktoré tá vláda presadzovala, najmä v situácii, kedy okrem našich zmien boli zásadnejšie zmeny v tej verejnej správe, že totiž krajské orgány sa menili na samosprávne orgány. A tie mali pochopiteľne záujem o získanie čo najväčších kompetencií, aby získali čo najväčší podiel na štátnom rozpočte a na dotáciách a tak ďalej. No tak my sme ten problém demokratizácie, s tým sme veľký problém nemali, my sme vedeli, že pamiatkári potrebujú pečiatku. To, ako je to zvulgarizované, pani doktorka Kosová, povedzme, to dnes vidí možno inak, že berte nás vážne, by bolo stačilo, ale my sme vedeli, že v tomto systéme navyknutom na to, že úradník má navrch, treba urobiť úradníka z toho, kto teda bude mať navrch. A to, aby ten výklad toho, čo je v tom verejnom záujme, ktorých je veľa tých verejných záujmov, ten náš verejný záujem bol vážny, na to potrebujeme tú pečiatku. Tak toto by bolo bývalo ako vyriešené. To odpolitizovanie sme si mysleli, že sa vyrieši tým, že sa vytvorí špecializovaná štátna správa a že to ministerstvo bude už musieť inak zaobchádzať s inou štátnou správou, ako zaobchádzať so zriaďovanými inštitúciami. A to nakoniec sa ukázalo, že tá štruktúra by bola ako v poriadku, že dva stupne rozhodovacie boli presunuté na ten špecializovaný úrad a ten jeden, by som povedal, arbitrážny, zostal dodnes na tom ministerstve. A to sa zdalo všetko v poriadku, ale tá situácia skúsenosti z minulosti ukazovali na to, že ak my presunieme ten prvý stupeň rozhodovania na tie krajské úrovne, ktoré navyše budú vyzbrojené s tou legitimitou samosprávy, takže prehráme celý boj o zvýšenie autority ochrany pamiatok spoločnosti a začali sme presadzovať, že krajské úrady budú súčasťou pamiatkového úradu ako centrálnej špecializovanej štátnej správy. To narazilo na, neviete si predstaviť, a aký odpor to dá, najmä v tej, povedzme, pravicovej časti tej koaličnej vlády, ktorá našťastie vtedy bola pomerne celé 4 roky, vydržala byť tá prvá Dzurindová vláda pomerne konzistentná, nebola vo veľkých rozporoch, ale v tejto otázke decentralizácie sme skutočne narazili na veľký odpor a našťastie ešte tie kraje neboli, ako by som povedal, stabilizované. Čiže tie až tak proti tomu neútočili. Najviac proti tomu útočila Bratislava, ktorá mala MUOP, ktorý dodnes má,
a vysvetlím, bola proti... Vysvetlím, že Mestský ústav ochrany pamiatok. Áno, áno. No, tak myslel som, že všetci rozumejú tým skratka. Tak my sme to napokon presadili proti všetkým, možno, že aj preto, že ten zákonodárca vtedy mal aj väčšie starosti, než sa zaoberať pamiatkovým zákonom. Nakoniec myslím si, že to zachránilo veľkú časť Pamiatkového fondu Slovenskej republiky, pretože my by sme boli vlastne delegovali tú starostlivosť o to kultúrne dedičstvo na 8 rôznych, rôzne sa vyvíjajúcich samosprávnych inštitúcií, čo si myslím, aj po ďalších 20 rokoch skúsenosti by bola bývalá katastrofa. To by určite znamenalo aj rôzny vývoj tej ochrany pamiatok v tých krajoch. Pani riaditeľka, povedzte vy svoj pohľad, ako sa tvoril zákon. No, áno, tie politické zápasy, tie dôvernejšie ovládali kolegovia, ktorí sedeli na ministerstve kultúry. Ale ja som zase viac vnímala to, ako toto bolo vnímané medzi mojimi kolegami, lebo my už tedy sme boli jedna centralizovaná inštitúcia odborná a bola veľká, by som povedala, diferenciácia názorová v tom čase na toto úradovanie. A ja to teraz už budem hovoriť skutočne tak ako spomienkovo. Ja, keď som prišla prvýkrát na pamiatkový ústav, teda vtedy to bol štátny ústav pamiatkovej, teda nie, Slovenský ústav pamiatkovej starostlivosti a som mala za úlohu urobiť fúziu, teda zlúčenie tých ateliérov reštaurátorských s pamiatkovým ústavom a to sa dialo k 1. januáru 1994. Tak už vtedy, ako si človek uvedomoval, že naozaj pamiatkári potrebujú posilnenie pozícií. A teraz hľadajme to optimálne, čo môže byť posilnením týchto pozícií. A všetci, viete, kým nedostanú tú možnosť, tak dovtedy o nej snívajú. A keď ju dostanú do ruky, tak ju začnú kadrovať. To si teraz treba v zásade uvedomiť. A to sa stalo aj s touto našou veľkou šancou pamiatkárskou na Slovensku, pretože ten rozdiel medzi slovenskou časťou teda medzi Slovenskom a Českou republikou v rámci Československa, to boli ako aj za CK monarchie, tak aj tu to boli trošku dva svety. A to, čo my sme ako si nedobehli, alebo nám veľmi dlho trvalo v tom poznaní pamiatkového fondu, to oni už mali ešte za monarchie. Čiže my sme si vraveli, že veď predsa musíme posilniť tú disciplínu v tom, že musíme vytvoriť jednak podmienky na to, aby ten výskum masívnejšie mohol sa uskutočňovať, čím sme vyformovali jednak túto disciplínu. Tí všetci výskumníci naozaj môžu byť veľmi vďační tomuto zákonu, lebo nikto by nevytvoril ani finančné zdroje, ani toto jedno profesionálne pracovné postavenie. To si nikto neuvedomuje, že to bolo dovtedy len, koho to bavilo, ten to urobil, kto nie, no tak sa to odohralo bez toho. Ale aby som sa vrátila k tomu pohľadu na toho úradníka. Ja osobne toto slovo, ja sa musím priznať, neznášam. A najmä ho neznášam vo vzťahu k takým jemnocitným disciplínam, ako sú dejiny, umenia, etnografia, história, archeológia, archivníctvo. A že mi niekto začne rozprávať o tom, že ale vy ste tu taký úradník. To je jedna vonkajšia forma tej práce. Ale ja som toto celé vnímala aj ten zápas o to, ak to tak môžem nazvať, o to silné postavenie. Preto nehovorím rada o tej pečiatke a o tom úrade, pretože ja som si držala za svoje, že tí ľudia, ktorí vedia, o čom je reč, ktorí majú to profesionálne vybavenie, majú to vzdelanie, majú tú prax, tomu rozumejú, tí majú mať právo v rozhodovacom procese nejako, proste sa jednoznačne k tomu môcť vyjadriť. Samozrejme, a mne sa to aj nepáčilo od mnohých kolegov a bolo mi to hrozne ľúto, že ako oni seba teraz rýchlo zoštilizovávajú do tejto role, ktorú vôbec sme my im nepripisovali. Tak áno, ten zamestnanecký pomer sa nejako odohráva a preto sa tá pozícia nejako volá, aj to zoskupenie ľudí, ktorí fungujú v tej štátnej správe, ale tu išlo naozaj o to, že konečne tí odborníci, veď o tom bol aj rok 89, aby nás tu neriadili len nejakí politruci a nejaké nomenklatúrne kádre, ale aby nás tu proste sa o tých veciach rozhodovali ľudia, ktorí majú čo k tomu povedať. Takže v tom som ja bola veľmi smutná a mne bolo aj úprimne ľúto, keď mnohí kolegovia sa rozhodli, že oni teda žiadnych úradníkov tu robiť nebudú a preto oni hrdo odchádzajú a proste bolo to. Tak som si, ako mne to bolo veľmi ľúto, lebo ja som si stále myslela, že v dvoch veciach túžia na pamaťaku. To musím teraz povedať veľmi osobne. Jedna je, aby teda
mali to nejaké slovo a mali tú kompetenciu, lebo vždy bolo. No keby my sme to mohli, no tak ako by to bolo? No ale čo my môžeme, keď tu ten okresný úradník ma nechá za plotom? Dobre, tak ja som si osvojila, že treba túto túžbu uspokojiť a preto sa treba o to usilovať. A druhá téma, ktorú neviem, či budeme tak hĺbšie rozoberať, myslím, že nie potrebné. Ja som dieťa, ktoré vyrástlo s ikonickým súpisom z rokov 60. doma. Sme skladali podľa ABCD a tak ďalej, bo moja mama bola, ak ste počuli, redaktorka výkona toho súpisu. Tak ja som si zobrala za povinnosť, že toto treba, lebo ten súpis bol nejaká generačná výpoveď poznania o pamiatkovom fonde, že toto treba nejakým spôsobom znovu proste sa začať tejto téme venovať, pretože veď to naše poznanie je, ja hádam, iné, ako bolo pani docentky Günterovej Marejovej v 60. rokoch a zakladateľskej generácie. No, tak to tiež sa na záver vidíme, že nestretlo úplne až s takým naplnením, lebo kým sme ten súpis nemohli písať, tak tiež bolo, no tak ale toto my len ten starý súpis máme, no ale to my by sme mali ten nový napísať. No tak na tej produkcii, vidíte, a bola som veľmi urazená na nemenovaného kolegu, keď mi raz vytkolo, nepracuje s nami, ale to kolega z nášho fachu Šírča hovorí, no ale to vy, keď ten súpis budete takto vydávať, tak ho sme vyrátali, budete vydávať 375 rokov. A ja hovorím, to ste bystro pochopili veľmi správne, áno, tak toho budeme dlho vydávať, lebo my sme ten súpis nemienili, akože my teraz od a pozrieť za 10 rokov alebo za 3 vydáme toto celé, pretože v digitálnej dobe ten súpis máte v podstate na internete a už je len otázka toho, že ako to je kvalitnejšie postavená tá schéma, ktorá je verejnosti prístupná, ale my sme tento súpis vnímali ako trvalý záväzok, ako trvalú povinnosť tejto inštitúcie svoju odbornú a vedeckú časť práce publikovať a sprístupňovať, čiže to má nad vami visieť ako stále ako povinnosť, že aj toto je súčasťou tej práce, lebo darmo, aj keď sa to volá pamiatkový úrad, teraz to porovnám s Bundesdenkmalamtom, a teda málo kedy počujem na pamiatku vo Viedni, že by oni o seba oslovovali Beamter, alebo proste oni tak akurát Hofrat, dvorní radca, ale to je taká tá zdvorilostná formulácia, čiže oni seba stále vnímajú ako Fachleute alebo Wissenschaftlers a to sú proste ľudia, ktorí jednoducho takto vnímajú tú svoju silnejšiu pozíciu napríklad. Čiže to je len k tomu, ako sme, akými proste peripetiami to prechádzalo nielen vo vonkajšom, ale aj vo vnútornom prostredí, ale myslím, že nakoniec tí, ktorí chceli si z toho, by som povedala, extrahovať to, že áno, ja mám to miesto spoločenské a zaistené na to, aby som mohol tie svoje názory proste uplatňovať, tak tí si to vzali pozitívne. A kto seba vníma, že sa mu to nepáči, že je k tomu tá pečiatka okrúhla. Ja si skôr myslím, že tam nastal trošku šok z toho, že naozaj, tak ako si ty spomínala, že je nutné tej druhej strane vedieť veľmi exaktne vysvetliť, prečo my od neho svoje oprávnené požiadavky môžeme vyžadovať a nemôže to byť len na to jej obľúbenej vete, lebo to je pamiatka, viete? No, takže to bola číslo jedna, alebo že sme povedali, no tak tieto kachličky, tie sa mi nepáčia, donieste druhé. Hej, keď to bolo v nejakom historickom priestore a bolo to. Takže aj takéto máme. A to si musíme povedať, veď dneska naozaj je ten deň, keď si o tom spomíname a jednoducho tie pohľady boli aj z domácej kuchyne rôzne. Áno, dneska sa často spomína, že za tých 20 rokov pamiatkového úradu sa vytvoril v istej časti spoločnosti taký názor, že pamiatkári sa stali úradníkmi a už nie sú odborníkmi. Ale vlastne, keď si dneska čítame to, čo vydávajú pamiatkári, tie rozhodnutia, stanoviská, to sú také malé vedecké diela. Možno, že to naozaj tvrdia ľudia, ktorí asi v živote také rozhodnutie nečítali, čo všetko k tomu treba, hlavne tú argumentáciu. Hej, ako si definujeme pamiatkové hodnoty, to naozaj treba vedieť, vysvetliť lajkovi, prečo. Prečo má toto robiť a prečo má do toho dávať svoje peniaze. To je úplne to najťažšie a naozaj vtedy máte na svojej strane len tú vedu. Čiže pamiatkári, aj keď sú úradníkmi, musia byť tými odborníkmi a musia pestovať svoju odbornosť. A aj skrz skúmania pamiatkového fondu a
vydávanie súpisu, čo sa nám teda nedarí, ale verím, že sa nám to darí v nejakej inej forme. Prepáčte, ja len to chcem dopovedať, že ja som nevedela nikdy pochopiť, že sa že z vnútorných radov, že takto devalvujú vlastnú prácu tí samotní pamiatkári, ktorí sedeli, ako nie všetci samozrejme, ale tí, ktorí sa k tomu tak negatívne stavali, pretože naozaj oni predtým neboli vôbec nútení ísť do takej hlbokej odbornej a vedeckej analýzy, ako ich nutila v podstate tá úradnícka funkcia. Čiže to bolo pre mňa trošku nepochopiteľné, že sa oni v tom nejako nepíšu knihy, ale píšu rozhodnutia. Možno je to taká všeobecná frustrácia z tej celkovej rastúcej byrokratizácie celej spoločnosti a štátnej správy. Akože není to len v rezorte ochrany pamiatok, ale v podstate skrz všetky rezortky, skrz celú spoločnosť naozaj cítime napriek elektronizácii rastúcu byrokratizáciu a ten radový úradník, ten radový referent je v tom úplne stratený, úplne pohltený. Nech sa páči. Co se týče těch modelů, tak já bych asi měl zmínit, že ten společný československý model, který byl teda ta odborná složka, která si pracuje jako pouze odborně, ale nenese prakticky žádnou odpovědnost, jelikož ta byla zase někde jinde, tak tento model je určitě ve světě menšinový, jelikož většina těch právních systémů a těch systémů péče o kulturní dědictví funguje, jsou to ty úřady většinou, které tedy mají na starosti aspoň v Evropě tuto sféru. Německo je více ústavou. Prosím? Německo je více ústavou jako úradou. No, v Německu je trošku jiná situace, ale v podstatě oni mají jiné pravomoci. Oni mají kompetence jiné, které spíš odpovídají teda tomu. A jinou kulturní úroveň obyvatelstva. To nevím, no tak to bych nechtěl posuzovat, ale skutečně ty kompetence jsou někde jinde. Teď nejde o název, ale o ty kompetence, které teda ty různé instituce mají. A potom ještě bych chtěl zmínit jednu věc, která teda nastala jako změna, která teda nějakým způsobem charakterizuje ty dva systémy na Slovensku a teda v českých zemích. Jedna věc je, jak zmínila paní ředitelka, je to teda ten historický rozdíl, co se týká těch soupisových aktivit, jelikož soupisové aktivity právě tou kampaní velkou na Slovensku byly teda vždycky u toho ústavu památkového. V českých zemích historicky to byla vždycky akademie a dodnes je akademie, která má na starosti tu soupisovou činnost. A druhý takový zásadní rozdíl podle mého soudu, který nastal, je v důsledku právě toho nového slovenského zákona, že se emancipovaly ty průzkumné složky, ano, které o tom bychom si možná mohli povedať. Tedy pracují na jiném principu a vnesly do toho jinou tedy kvalitu. A ten třetí rozdíl v České republice pořád ještě tedy udělování takzvaných licencí pro restaurování u Ministerstva kultury. Na Slovensku nastal ten zásadní, tedy ta zásadní změna nastala, že vznikla tedy organizace Komora, která tedy si to vzala pod svá křídla. Pani riaditeľka Markušová. Nezabudnime ešte na jednu vec, čo priniesol tento zákon. Vy to možno natoľko nevnímate, ale keď sme mali ktoré si stretnutie s NPU, PUSR a NPU, tak sme sa rozprávali s kolegami z Čiech a keď sme sa porozprávali o tom, že kto má právo projektovať obnovu národnej kultúrnej pamiatky, tak evidentne veľkí bratia Česi nemajú veľkú ochotu čítať slovenský zákon, čo už len tam od východu môže prísť veľké, ale začali nám závidieť, že v Čechách naďalej funguje ten systém, že hoci kto, stredoškolský priemyslovák, ktorý si vybaví podnikanie na projekčnú činnosť do určitého rozsahu, urobí návrhy na tri garáže a potom kľudne naprojektuje aj obnovu pamiatky, pretože to nie je veľký rozsah stavebných prác a nejaký veľký obsah materiálu, čiže ten rozpočet je v tých medziach, na ktoré on tú licenciu má.
a ináč sa rozpráva s niekým, kto má zodpovedajúce vzdelanie a ináč sa nám, pamiatkárom na prvom stupni, rozpráva s niekým, kto s tým skúsenosti nemá. Takže to je tiež jeden dôležitý aspekt, za ktorý sme veľmi vďační tomuto novému zákonu, teda novému 20-ročnému zákonu. Veľmi sa to osvedčilo, pretože vlastník, ktorý nie je len vlastník trebárs bytu alebo nejakej malej chalúbky, ale niečoho väčšieho, tak veľmi bystro pochopí, že je najlepšie, keď hneď na prvé, možno ešte pred podaním stretnutie informatívne, si už zo sebou zoberie nejakého architekta alebo iného projektanta, ktorý má na to licenciu a ktorý už mu pomôže tú našu terminológiu pochopiť. Samozrejme, že mnoho vlastníkov sa stretne s pamiatkárom raz v živote a je to pre ňoho možno otras na celý život, pretože nerozumie reči nášho kmeňa, ale my sa musíme vyjadrovať odborne, my nemôžeme robiť v rozhodnutiach o svetu, ale v odôvodnení by sme sa trošku mali venovať aj tomu presviedčaniu, aby sme získali na vlastnú stranu aj vlastníka pamiatky. Áno, toto je možno taký náš dlh za tých 20 rokov, že naozaj sa sústredíme na tú odbornosť, ktorej nie všetci môžu rozumieť, lebo však vlastníci sú úplne rôzni ľudia. A to je vlastne možno to, čo na čom by sme mohli aj ďalej pracovať, pretože ja som presvedčená, že pamiatková hodnota, historická hodnota je niečo navyše. Že vlastne vysvetliť tým vlastníkom, aby prijali tú myšlienku, že oni majú nehnuteľnosť, ktorá má nejakú trhovú hodnotu, ktorú chcú oni zúžitkovať a my im ešte niečo vnucujeme navyše, čo oni vnímajú ako záťaž, záväzok, väčšie investície. Ale práve tým, keď oni dajú tie investície a vidíme tú obnovenú krásnu kultúrnu pamiatku, ktorá môže slúžiť absolútne rôznym účelom, bývanie, podnikanie, hocičo, a vtedy získava ešte väčšiu hodnotu. A vtedy to už ten vlastník vidí a už si to zúžitkuje, už si to započíta do toho svojho rozpočtu, keď, ja neviem, spraví tam nejaký hotel v Kaštieli a už môže predávať hotel ako nie nejaký radový hotel, ako je každý druhý v tom meste, ale niečo výnimočné. Práve preto, že má tú historickú pamiatkovú hodnotu, čo nemá ten vedľajší hotel. Čiže o tomto ich presvedčiť, že áno, že oplatí sa investovať do obnovy svojej pamiatkovej nehnuteľnosti. Ja by som chcel využiť tú príležitosť, že chcel by som pripomenúť, že my sme tu síce dnes z príležitosti 20. výročia vzniku tohto zákona, ale sme tu zároveň v termín, kedy dnešný deň sa mení dosť veľa v situácii v pamiatkovej ochrane, lebo od pondelka bude nový riaditeľ pamiatkového úradu generálny, čo je po 16 mesiacoch konečne ako na svete, a bude postavený pred nové výzvy. A jednou z tých výziev bude, okrem iného samozrejme, aj akoby analyzovanie ohrození a potrieb skvalitnenia toho zákona. A že tých ohrození tu v priebehu 20 rokov, okrem atakov v súvislosti s reštaurovaním, bolo veľa. Boli tu zariadenia, tie spoločné... Reforma ESO napríklad. Áno. Proste tých útokov na to, aby sa časť tých kompetencií, alebo ten prvostupňová kompetencia dostala na tú krajskú úroveň znovu, tie existujú. Čiže to postavenie toho úradu naďalej bude treba pestovať ako silné. A ja vidím, že tá potreba je tu v tej koordinácii. Je síce logické, že v krajine, kde kultúrnu politiku má na starosti jedno ministerstvo, že by to robilo ministerstvo, ale na to sa spoľahnúť nedá. A preto si myslím, že tá koordinácia, najmä s tými zložkami, ktoré môžu a majú mať podiel na získavaní poznatkovej bázy, teda akadémia vie, celé akademické prostredie s vysokými školami a s mnohými pracoviskami, ktoré túto možnosť majú, tak to asi bude treba urobiť a bude treba sa snažiť aj o lepšiu koordináciu s tými, volám to, voľnonohovými odborníkmi, ktorí dnes majú, oni sú mnohokrát špičkoví odborníci, ktorí
z dôvodov jednoduchých, ekonomických, zostávajú v tom voľnom prostredí trhovom, pretože to je výhodnejšie ako plat štátom plateného pamiatkára, navyše dehonestujúcim v našej spoločnosti názvom úradníka. No, ja som to zažil, keď som po pomerne dlhej praxi výkonného pracovníka v oblasti muzejníctva a pamiatkovej ochrany prišiel na ministerstvo a zrazu mi každý hovoril, že som úradník. On mi nehovoril, že už som nebol pán riaditeľ, pán doktor, už som bol úradník. A úradník to je ten, ktorý jemu má slúžiť. No, je to pravda, že má slúžiť, ale podľa mňa by mal mať svoju úctu, ktorú by sme v tej spoločnosti mali. No ale to je zase otázka stavu tej legislatívy. Veď každý, kto sledujete spravodajstva, tak viete, že zákon štátnej službe, tak to je zákon, ktorý je trhací kalendár, s tým si robí, ktorá vláda príde, čo chce robiť, no tak to je zase situácia. Na to sa spoliehať nedá, ale podľa mňa na všetkých úrovniach, od miestnej cez regionálnu až po tú úroveň, ja neviem, vzťahov so Slovenskou akadémiou vied a univerzitným prostredím, je potrebné vstúpiť do dialógu, ale do dialógu, v ktorom by bolo jasné, že aj ten partner má časť tých povinností. A ja to vidím práve v tom rozširovaní tej poznatkovej báze, v publikovaní. Netreba sa báť, nikto nám neukradne robotu, ani keby celé, všetky univerzity robili len na zhodnocovaní pamiatkového fondu alebo publikovaní. Aj tak bude dosť práce pre všetkých byrokraciou zaťažených odborníkov z oblasti pamiatok. Pani riaditeľka, za tých 20 rokov, keď by ste to tak vedeli zhodnotiť, vy vidíte tie pozitíva, čo sa vám podarilo, a vidíte aj niečo, čo nie je dobré, čo sa nepodarilo, čo je zlé, čo treba zlepšovať? Alebo k čomu sme sa nedostali? Tak to, čo ja som vždy cítila ako zlé, bolo to, že sa nám nepodarilo s Ministerstvom kultúry vyrokovať pozíciu reštaurátorských ateliérov ako tej záchrannej pomocnej zložky, ktorá tu není odkazaná na súboj svojej riaditeľky v rámci obnove si svoj dom, že ako proste aj tieto pamiatky, ktoré sa, ja to poviem tak obrazne, niektoré ikonostasy prišli skutočne v igelitových vreckách a tie nikdy nikoho nezaujímali a túto nekonečne trpezlivú mravenčiu robotu môžu robiť len tí ľudia, ktorí proste sú tí skromní, pokojní pracovníci mravčej povahy, ktorí tam sedia a oni za mesačný plat do smrti sa tomuto budú venovať a nemajú žiadne veľkopodnikateľské ambície. Toto mi je veľmi ľúto. A boli sme niekoľkokrát celkom blízko toho, aby sme mohli týmto dať úlohy, ktoré budú zo štátu a budú jednoducho tými úlohami, kde štát si musí plniť tú svoju kultúrno-politickú úlohu. Ale keď tu v tejto krajine sa trochu pletú tieto politické pojmy, tu si ľudia myslia, že keď sa bavíme o demokracii, že to ako je, že teda ten štát nemá čo do toho kecať napríklad. Ale tak potom tu sme ešte nevymysleli nič lepšie, ako že nejaké zoskupenie miliónov ľudí riadi niečo, čo sa volá štát. A preto aj ten štát má svoje. Musíme mu dať aj tú šancu, ako sa aj na ňu, to je nejaký nepriateľ, ktorý nám teraz neposkakuje tak, ako by sme my chceli. A to sa vrátim k tomu, čo si ty spomínala, to my veľa razy sme debatovali a tá téma je účasť na poznávacom procese akademických pracovísk. Tu rokom 89 skončilo štátne plánovanie štátnych úloh, kde by sme si ako spoločenstvo formulovali, a to nie je žiaden komunistický vynález, však plánované hospodárstvo má každá firma. To je ako len povedať si, že viete čo, tak teraz ideme, toto je oblasť zanedbaná, to tak, ako si to povedali pamiatkári v 90. rokoch, židovské pamiatky, osobnosti v minulosti obchádzané, proste nielen drevenice budeme zapisovať, lebo to bola predtým moda. Čiže naozaj si povedať koncepčne. A toto bolo niečo, čo mi vadilo celých tých 20 rokov a aj 30, aj 42, koľko v tejto disciplíne človek strávil, že jednoducho pamaťák vždy dobrovoľne na seba naberal všetky tie úlohy, lebo jednoducho to musel nabrať, pretože keď on chcel sa o niečom rozhodnúť, tak si to musel naštudovať. On nemohol prisiahnuť do nejakého slovníka, do nejakej štúdie. Musel ísť do toho terénu priamo. Áno, začnem terénom a potom po šanca, koľko mám času, hĺbke sa vnorím do problému a sa ním nejako zaoberám. Ale tak, ako povedal kolega pán doktor Vácha,
áno, však Česká akadémia, akademické pracovisko vydalo súpis památek Čech, prosím, a Moraví, a neviem, či aj Slieska ste vtedy uznávali, tak to bolo v 80. rokoch, no to som myslela takáže vtipne, no, takže to bolo v 80. rokoch a nikoho by ani nenapadlo, že toto má sa starať za to, že sa to volá památky, tak to má robiť památková péče. To robia tí, ktorí robia základný výskum, tak my... A toto je teda naozaj do radov všetkých, že si treba uvedomiť, ako systematicky ten výskum pomáha tejto disciplíne, lebo vy, keď máte dneska 15 700 nehnuteľných a 40 000 hnutelných, no tak mi povedzte, kedy toto sa má, a to sa stále znásobuje, sa tie poznatky... Tých 200 ľudí, kedy to má všetko stíha. Áno, tých 200 tých úradníkov, takzvane. Čiže klobúk dole, a ja preto som veľmi málo náchylná priznávať sa, teda nie, že priznávať sa, ale proste hovoriť o tých negatívach. Ja si myslím, že na to, v akých podmienkach tá inštitúcia, a to ešte nezačnem hovoriť, že... Chcete úrad bez nároku na štátny rozpočet? To si teraz tiež treba uvedomiť, že ani 2,40, iba sväté nadšenie. Ani jeden nový počítač. Ani, no tak to už môžeme neskôr si pripomenúť. Čiže naopak, aký sme boli šťastní, že sme to zvládli v rámci decentralizácie štátnej správy, sme sa my potichu scentralizovali, kým oni zbadali, že sme im to tam nepustili. Čiže a dneska, veď sami kolegovia na krajských pamiatkových úradoch, nie je jednoduchšie, keď príde nie vždy príjemná stránka a všeličo vám vysvetlí, koho pozná, ako zatočí a podobne. A keď tá, vy môžete prevrátiť zbožne oči do neba a povedať, no viete, tak to si musíte vybaviť v Bratislave. A nie tuto na Národnom výbore v krajskom meste, kde všetci všetkých poznajú, veď v 5-miliónovom národe to nie je žiaden problém. Čiže naozaj si myslím, že za tých 20 rokov a v tom, čom sme sa veľmi posunuli, a to budem vždy kurizovať krajským pamiatkovým úradom, aj keď to centrum nevždy ma rado počulo, ale centrum bolo vybavené od začiatku, veď to bol kvázi ten mozgový, nechcem poradiť trast, ale proste ten základ, z ktorého sa formovala tá inštitúcia a vyžarovala smerom na východ a všetci sme tam chodili. Ale... Tu sme my vyfasovali investorské útvary. To si treba uvedať, že v roku 2002 gro tých ľudí boli tí, čo podpisovali faktúry. A že podarilo sa prestavaním tých inštitúcií, my sme prijali predsa tých štátnych úradníkov všeobecných, bolo ich 75 pracovných miest a 65 živých ľudí, z ktorých ak 20 malo vysokú školu. To nám dalo za pravdu, že naozaj je správne rozhodnutie dať to do rúk fachmanom. A preto si myslím, že tam, kam sa dneska posunuli najmä krajské pamiatkové úrady, že tie sú celé prebudované, to sú generačne proste zmenené pracoviska a sú to ľudia, ktorí naozaj vďaka tomu, že mnohí pochopili, čo je to práca s tým fondom, a plus k tomu, že majú v sebe tú silu, že dokážu si nájsť pri tej úradníckej práci aj tento proste čas na to poznávanie, tak v tom teda si myslím, že tá inštitúcia predviedla jeden brilantný výkon. To budem vždy hovoriť. No ja som vždy presvedčená a toto moje presvedčenie si držím a cením, že pamiatkový úrad má proste ohromnú silu, že to je naozaj úrad špecialistov, akých nenájdeme v iných inštitúciách, či v akadémiách, či na univerzitách, a že má ohromný potenciál, absolútne vo všetko. My si v podstate dokážeme všetko spraviť sami, hej, či už máme tie... máme toľko špecializovaných zložiek, kde sú naozaj špičkoví ľudia, a mne je ľúto, že teda... sa o nich nevie, že Slovensko o nich nevie, že proste v iných rezortoch sú príjmaní s nejakým dešpektom. A všetko si je to, myslím, otázka len toho, že my sa proste nevieme predať, že my nemáme na to čas, náladu, nemáme tu nejakú takú vnútornú potrebu alebo ani schopnosť sa prezentovať v médiách a robiť nejaké iné formáty a neviem čo, že možno, že toto by sme mohli zmeniť, uvidíme, ako sa nám bude chcieť, lebo však pamiatkári tiež nie sú ľudia, ktorí radi vystupujú na verejnosti a robia nejakú mediálnu kampaň, ale v dnešnej spoločnosti dá sa, že toto je to, čo sa cení. My o sebe vieme, že sme dobrí, len už aby to vedeli aj všetci tí vonku. Dámy a páni. U
odbehla nám už vyše hodinka času. My by sme takto mohli kecať teda ešte hodiny a hodiny, ale nie je už v tejto chvíli na to priestor. Možno, že nás to teraz pozbudí mať nejaký takýto podobný formát aj v budúcnosti, že naozaj tá živá diskusia má niečo do seba, že má to taký drive, je to také živé. Ja dúfam, že si to užili aj ľudia, ktorí nás sledovali cez Facebook a cez YouTube kanál Pamiatkového úradu. A mohli by sme si tak spoločne zaželať s nejakou takou nádejou sa pozrieť do budúcnosti, že prežili sme 20 rokov, prežili sme 70 rokov, prežili sme 150, keby sme išli. Ja to vždy vidím z tej historickej perspektívy, lebo ako historička proste vždy mám za sebou proste to, že vždy to bol zápas. Hej. A ani teraz nesmieme zaspať na vavrínoch, lebo vždy sme v nejakom takom ohrození, hej, vždy tu je nejaký vonkajší nepriateľ. Môžeme sa vždy zomknúť na nejakej takej myšlienke, že tam je niekde to zlo. Ja by som bola radšej, keby sme sa všetci zomkli okolo myšlienky nejakej dobrej, nejakej pozitívnej. Som presvedčená, že ochrana pamiatok a vôbec kultúrneho dedičstva nemá byť záležitosťou len pamiatkového úradu alebo rezortu kultúry a iných inštitúcií, že má byť záležitosťou všetkých rezortov, pretože v každom sa to nejakým spôsobom môže prejaviť, zúžitkovať, že má byť záležitosťou celej spoločnosti a každého občana. Pretože keď toto nedosiahneme, že obyčajný človek, ktorý ide po ulici mesta alebo dediny, pretože každé slovenské mesto má minimálne 500, 700, 800 rokov. Všetky tie ulice, po ktorých kráča, všetky námestia, domy, cez ktoré ide, tak tí ľudia si neuvedomujú, že toto tu stojí storočia. Že to nevzniklo poste len tak zo dňa na deň na zelenej lúke. Že to je naozaj nejaké dedičstvo, ktoré sme zdedili po našich predkoch. Že je to hodnota, že je to priestor, v ktorom žijeme, ktorý nám dáva tú silu našej identity. Že možno toto by sme mohli zdôrazňovať, že dobre, že nemáte pamiatku, nebývate v historickom objekte, ale vy žijete v historickom prostredí, ktoré tu je naozaj storočia a tisícročia. A to robí nás tým, kým sme. A ja by som chcela teraz predstaviť všetkým, ktorí sú tu aj ktorí nás sledujú, nového riaditeľa Pamiatkového úradu Slovenskej republiky, ktorý nastupuje v podstate zajtra. Zajtra je 1. mája. Je to inžinier, architekt, doktor Pavol Ižvold. Nech sa páči, možno by si mohol teraz sa predstaviť a povedať všetkým, ako to vidíš ty v budúcnosti. Poď sem na značku. Ďakujem pekne. Neviem, či sa musím až tak teda predstavovať. Myslím si, že väčšina z vás ma pozná dostatočne dlho. Martinka, ja by som sa ti chcel poďakovať za túto úžasnú reláciu a možno, že by som aj nadviazal na tú potrebnú propagáciu pamiatok, tak toto je krásny úvod, ako by to teda sa dalo zlepšiť. Čiže to je super. Pre mňa je vlastne, je toto taká vzácna chvíľa, lebo je naozaj to 20 rokov, ktoré som strávil ešte o niečo viac v tejto inštitúcii, alebo aj teda v rezorte, no, v rezorte kultúry. A vnímam to vlastne s takou vnútornou pokorou, že to vlastne je v súvislosti s tou udalosťou, ktorú sme si vlastne, aj s ocenením Alžbety Kintermajerovej, ktorú sme si vlastne včera znova pripomenuli. A je to pre mňa čas byť medzi takými vzácnymi ľuďmi a kolegami. Keď si naznačila, že pred tými 20 rokmi, že ako tá atmosféra vyzerala, že ako sme to vtedy prežívali, tak ja som po skončení vysokej školy začal pracovať ako metodik na Krajskom pamiatkovom úrade Prešov na pracovisku v Levoči so svetovým dedičstvom a mnohí z vás vlastne, ktorí ste tu, tak vlastne sme sa spoznali už vtedy vedúci pracoviska Gabriel Lukáč, pani riaditeľka Kosová, kolegovia Lidka Kubeková, dnešná námestička, máme kolegyňa v Prešove, Jožko Zajac a Evka Semanová, presne Evka Semanová, hej. Takže sme vlastne spolu prešli tú púť a ja si myslím, že ten pamiatkový úrad do veľkej miery poznám. Mal som možnosť pracovať na väčšine agent, ktoré vlastne na
pamiatkovom úrade fungujú. Mal som možnosť poznať aj ministerstvo kultúry a vlastne pracovať aj s legislatívou, s medzinárodnými dohovormi, takže nie je to pre mňa neznáme. Ja som veľmi vďačný, že tu sa vlastne otvorili dnes, ako keby spomienkovo, tie udalosti, pretože aj tá moja predstava o tej budúcnosti pamiatkového úradu nadväzuje bezprostredne na tie udalosti spojené s jeho vznikom. Pretože to, že sme vtedy vlastne sa z tej ako keby odbornej inštitúcie dostali tie exekutívne právomoci, tak boli tam isté predstavy. Boli tam predstavy o tom, že snáď ten štát si nás viacej všimne, že bude mať ako dostatočné množstvo tých pracovníkov, že to všetko bude lepšie a zdokonali sa to a tak. A dnes sme možno, že trošku unavení, vyčerpaní ako tými dlhými rokmi a trošku teda valcovaní tou všeobecnou administratívou. Takže ja by som práve rád nadviazal možno na tie udalosti toho vzniku a vrátil sa k tej pôvodnej myšlienke a posilnil trošku ako keby tú odbornú úroveň toho pamiatkového úradu v rámci možností, ktoré samozrejme máme, ktoré nám dáva rozpočet, ale sú tam aj malé rezervy. Čo sa zmenilo? Napríklad dnes na pamiatkovom úrade implementujeme skoro 7 projektov, veľmi veľkých projektov, ktorých rozpočet už dosahuje rozpočet celého pamiatkového úradu. Takže dáva to isté možnosti, ktoré vlastne by sme mohli využiť preto, aby sme ale práve posilnili tú odbornú úroveň pamiatkového úradu. Ten môj projekt, tá moja vízia je vlastne teda pamiatkový úrad moderný, otvorený, odborný, ako to sú také hlavné nejaké synonymá, ten názov, ako by som si tú inštitúciu predstavoval, ale mal by to byť aj ako keby znova také fokusovanie sa na pamiatku. Pretože pamiatkový úrad je predsa len inštitúcia, ale tie pamiatky tu boli pred nami a je teda našou povinnosťou tie pamiatky odovzdať v tom, čo najlepšom stave ďalším generáciám. A ja som veľmi rád, teda, že v tom minulom roku sme sa v tej ťažkej situácii vlastne všetci spojili. To je ako veľmi úžasná vec a tak ako možno tá Ginterová Majerová, ktorá v tom živote vlastne musela trošku dať zo seba aj tej občianskej, akože, nechcem povedať angažovanosti, ale musela ten svoj charakter vlastne prejaviť v tej ťažkej situácii, ale zároveň bola aj ako neustále odborníčková, mala v sebe tú lásku k pamiatkám. Tak by som si predstavoval aj ako to naše ďalšie spoločné fungovanie v tejto oblasti. Tá mladšia generácia ma v priebehu tých posledných 8 rokov vlastne pozná skôr v súvislosti s projektom Pro Monumenta. To bol niečo ako taká nepredstaviteľná záležitosť kedysi, keď sme tento projekt videli v Holandsku. A ja by som sa pri tejto príležitosti chcel poďakovať aj Braňovi Reznikovi, s ktorým som teraz strávil posledných 10 rokov, či už na ministerstve, alebo na pamiatkovom úrade. A tam je taký zaujímavý moment, že my sme vlastne vybudovali tu, teda v odzovkách Pro Monumentu, ten odbor preventívnej údržby, tak, že sme dávali veľký dôraz na ľudí, na výber ľudí, na ich vzdelávanie a na to, aby sme im vytvorili podmienky. Tak možno, že toto je taký moment, že ktorý by sa dal preniesť aj do tej ďalšej práce pamiatkového úradu, že naozaj veľmi starostlivo si vyberať ľudí, s ktorými nových ľudí, s ktorými budeme pracovať a zlepšovať vlastne aj ten odborný rast, teda dosiahnuť aj u tých ľudí, ktorí u nás už pracujú. A dúfam, že sa mi etos tejto spoločnej tímovej práce podarí preniesť teda aj do budúcnosti pamiatkového úradu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Dámy a páni, ja by som týmto chcela ukončiť túto diskusiu, iba že by niekto z vás chcel ešte niečo povedať, dodať. Máte teraz tú možnosť. Teda vyzývam ľudí, ktorí sú tu v sále, aby teda pre tých, ktorí nás sledujú na sociálnych sieťach, tak je aj takáto možnosť, ale keď asi ste už dosť unavení a tých myšlienok je toľko, že je ťažko sformulovať tú jednu zásadnú, poslednú. Takže ja by som chcela zaželať Pamiatkovému úradu Slovenskej republiky šťastnejších 20 rokov. Nech to nie je stále len zápas a boj a bránenie sa pred nejakými ohrozovateľmi a neprajnosťou, ale možno aj pred ľahostajnosťou spoločnosti, že stále je veľa ľudí, pre ktorých ochrana pamiatok je absolútne neznámy pojem. Vôbec nevedia, že niečo také existuje a že tu sú nejakí takí ľudia. Však my nepotrebujeme byť smotanke, to nie, ale chceme ale normálne dôstojne žiť, dôstojne pracovať a chceme mať
možno také ocenenie, rešpekt spoločnosti, pretože my vieme, že to, čo robíme, má zmysel. Práve to nás drží pri tejto práci, práve to je to, čo nám dáva taký pocit, že pracujeme od srdca, s láskou. Pamiatkári nie sú ľudia, ktorí idú robiť pamiatky, lebo chcú zbohatnúť, aj to nie je žiaden biznis. To my všetci dobre vieme. Takže želajme si, aby sme prežili minimálne ďalších 20 rokov na pamiatkovom úrade. Ja teraz prosím aj všetkých tých, ktorí nás sledujú, nech možno nám podajú pomocnú ruku. Nech nie sú len tými kritikmi a keď si myslia, že to vedia robiť lepšie, tak nech nám to ukážu, nech nám prídu pomôcť. Teraz majú tú šancu. Takže dámy a páni, ja ďakujem veľmi pekne najmä našim hosťom, panu doktorovi Marakimu, pani doktorke Kosovej, pani inžinierke Markušovej a panu doktorovi Váchovi, ktorí merali cestu sem na Zvolenský hrad, aby nám povedali veľmi svoje také osobné spomienky, osobné prežívanie. I chce to veľkú odvahu, pretože teraz tu sedíme pred kamerami. Všetci nás vidia, celý svet nás vidí. Takže o to viac si cením, že sem prišli a našli tú odvahu. A ďakujem taktiež vám, že ste mali tú trpezlivosť zostať v kráľovskej sále a užiť si tento deň. Dámy a páni, lúčim sa s vami a prajem ešte príjemný zvyšok dňa.